mnohé prekonal. Serbia je on veľmi zdatný, presný je vždy jeho krik, preto slova jeho hesla znejú odvaha, najlepší štít! Bielý leúčok v modrom poli odvážne zavspína, ten nám muža menom Jozef živo pripomína. Rytier Jozef pred krídami roky nutí svoj bráni, preto miesto medzi vami vyslúžil si páni. Za Jozefom povzdychne si neraz jedna deva, keď si povie slova jeho hesla vpred so srdcom leva! Vpred so srdcom leva! Rytier Martin, znalec koní a ich krásnej duše. Pozrite sa, ako vznosne jeho koník kluše. Mocný sťa bík v jeho erbe, slúži kráľu verne, no, ale kde tom biedným vdovám vždy zachová mierne kvôli. Pozatím tak, rytier Martin na vankúši spáva. Heslo na ňom vyšívané, čest a sláva! Čest a sláva! Zelená, tá nádej značí, a verme si príklad z vlastností, čo každého pána hrabrý rytier! Pozná mnohé sveta kraje, ďalé mesta, kde už výhodná mnohé, zelená, trápa, ten ho hrabrý, vlastný muž. Tiro monetas. Zmení každý sluch, to ja z neho vesmaším. Kričte, dúpte, pieskajte, ostošetko.